Dnes si spravíme dokonale šťavnatý hovädzí rump steak metodou sous vide. Pozor, na fenomenálny steak potrebuješ kvalitné mäso, alfa omega a dobrú panvicu. Mäso si poriadne osušíme a orežeme, nech tam neostanú žiadne blany. Potom ho nakrájam na porcie, také, ako zvládneš zjesť bez prestávky. Pripravím si vakuové sáčky, vložím mäso, maslo, bylinky, sol a zavakujem. A teraz hlavná hviezda večera. Sous vide tyč od Lauben, podľa mňa najlepšia vo svojej triede. Nastavíme na 54,5 stupňa a 1 hodinu a 40 minút. A ide sa na to. Presne pre medium steak. Keď je čas, vyberám sáčky, otváram a mäso dôkladne osuším a hodím na panvicu. Pozor, ide len o chrunkavosť, nie pečenie. A teraz prichádza tá mágia, omáčka. Nalejm šťavu zo sáčku, prihodím zelené korenie, horčicu a šľahačkovej smotany. A poriadne zaflambujem. Nakrájeme, naservírujeme a užívame to nebo v ústach. Sleduj ma pre viac receptov, ktoré vyzerajú luxusne, chutia božsky a zvládneš ich aj doma.